Storytime. Ako dvaja muži ovplyvnili materstvo a poškodili generácie detí. Vedeli ste o tom, že kedysi sa rodičom radilo, aby svoje deti neobjímali a že plač bábätka je len manipuláciou? Doktor Luther Emmett Holt a doktor John B. Watson, dvaja odborníci, ktorí na začiatku 20. storočia ovplyvnili milióny rodičov. Doktor Holt bol pediater, ktorý veril v presný režim krmenia a spánku. Radil rodičom, aby svoje deti nedvíhali na ruky vždy, keď plačú a veril v presný režim krmenia napríklad každé 4 hodiny. Cieľom bolo naučiť deti samostatnosti a disciplíne. Doktor John B. Watson, zakladateľ behaviorizmu, to vyhrotil ešte o kúsok ďalej. Citujem: Nikdy ich neobjímajte a neboskávajte. Nikdy im nedovolte sedieť vám na kolenách. Ak je to nevyhnutné, dajte im jednu pusu na čelo, keď vám želajú dobrú noc. Veril, že prílišná nežnosť môže dieťa pokaziť. Prečo im teda ľudia verili? Pretože svet sa menil. Industrializácia, továrne, ženy nastupujúce do práce, veda mala nahradiť tradíciu a vedecké rady odborníkov prirodzený inštinkt matky. Posolstvo bolo jasné. Moderné matky sledujú vedu, nasledujú režim a trénujú svoje deti. Bola to v podstate taká transformácia materstva. Z prirodzeného, nežného, to, čo sme robili po tisícročia, sa zrazu stalo kontrolované, plánované a merateľné rodičovstvo. Predtým bolo bežné, že bábätka spali v blízkosti rodičov. Nosili sa, dojčili sa na požiadanie a rodičia reagovali na ich plač. Potom prišli dvaja páni, ktorí povedali: tak toto bude lepšie. A milióny detí potom vyrástli s menším množstvom dotyku, blízkosti a citového bezpečia. Ale dnes predsa už vieme, že blízkosť, dotyk a reagovanie na plač sú pre zdravý vývoj detí kľúčové. Silné deti totiž vyrastajú z lásky a nie z prísnych a chladných režimov.